Príjemné chvíle s televíziou Bratislava. Vítajte. Kúpa automobilu je isto udalosť, ktorú nerobíme dennodenne. Samozrejme hovorím za tie priemerné rodiny, ktoré častokrát musia aj finančne zvažovať takúto kúpu a výber prispôsobiť práve finančným možnostiam. Mnohí volia kúpu cez inzerát alebo autobazár, kde sa cenovo môžu dostať aj k tej lepšej značke, na ktorú by ako novú nemali. Takáto kúpa samozrejme prináša svoje rizika a nie málo, lebo ako sa hovorí, že podvodníci sú vždy o krok vpred. No a tak aj pri kúpe tzv. Jazdeniek na posledné nové formy podvodov a na to, na čo si treba dávať pozor, to všetko bude témou dnešnej besedy o 5:00, do ktorej účasť prijali srdečne medzi nami. Vítam pána Juliusa Petrusa zo Spolku na ochranu vlastníkov automobilov. Vítajte u nás. Dobrý deň. Pán Peter Kuruc z Auta PDK, Autobazár, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A Maroš Paleš, dopravný konzultant, sa usmieva, lebo k téme isto má čo povedať. Páni, začnime možno okomentovaním a vašimi ročnými skúsenosťami s tým, že nové auto versus ojazdené. Všetko má svoje bonusy, všetko má svoje možno nejaké skryté veci, ktoré by sme možno mohli vedieť. Nech sa páči. Myslím si, že ženy to majú podstatne jednoduchšie pri výbere auta, lebo vyberáme podľa farby. Vyberáte podľa farby, chcem modré alebo chcem zelené. Ale nie, myslím si, že tak ako ste spomínali v úvode, tá kúpa auta je vážny zásah do financií rodiny a také osobne si myslím, že základné atribúty sú teda ten balík peňazí, ktorý na to mám, a na čo to vozidlo bude slúžiť. Či bude jazdiť viac v meste, alebo s ním budem robiť dlhšie trasy, alebo potrebujem univerzálne auto, kde sa mi zmestí celá rodina a budem s ním jazdiť aj v meste, aj mimo mesta. To je, si myslím, taký základný prvok. Páni? Ja absolútne súhlasím, ja by som to povedal tak zjednodušene, že kto na to má, ide si kúpiť nové auto, aké chce, vyberie si. Kto trošku tie financie má obmedzenejšie, alebo povedzme je šetrnejšej povahy možno, tak ide do jazdeného. Tam jednoznačný absolútny. Ale možno aj nie šetrnejšie, práve hovorím, že niekedy aj to, že nemôžem si dovoliť také auto nové, ale keď už má niekoľko rokov, tak je dobrý pocit, že jazdím na aute, ktoré ako nové, na ktoré by som nemala. A samozrejme o tých rizikách budeme hovoriť. Jasné, ja sa často stretávam s klientami, ktorí na to nové auto majú, ale proste jednoducho povedia si nie. Do nového nejdem, lebo za prvý rok nám to stratí strašne veľa na hodnote. Idem do jazdeného. To je ďalšia vec. A neviem, či práve pán Paleš aj vy ste nepovedali, že len čo vyjde z bazáru, už tá hodnota je istým spôsobom a rokom len čo vyjde z showroomu, z nového showroomu, pretože samozrejme, že stráca to vozidlo na hodnote, pretože ja keď ho kúpim ako prvomajiteľ, kúpujem ho v tej danej katalógovej cene, príklad 15 000 eur, ale už keby som ho potreboval ja predať, no nájdite mi takého, ktorý to za tých 15 000, ktoré som ja kúpil, mi to kúpi. No nebude to nikto, pretože ja už som prvý majiteľ, už tým pádom to vozidlo je jazdené a je to tak, že tie vozidlá samozrejme strácajú na cene. Pridá svoj postreh pán Petrus? V prvom rade ja si myslím, že ten, kto sa odhodla, že kúpi nové auto, tak sa zbavuje tých rizik, o ktorých ideme hovoriť. Napríklad, o ktorých budeme hovoriť, že stočené kilometre, falšovaná servisná knižka a podobne. Ale zasa na druhej strane, samozrejme, že si za tento luxus priplatí. Ale musíme povedať, že napríklad auto, napríklad menšej alebo nižšej strednej triedy, finančne za tú sumu si viete oveľa kvalitnejšie alebo väčšie auto dovoliť, ako kupujete ojazdené. Ja si osobne myslím, že kupovať jazdenky je dobrá vec, ale treba vedieť, že ako na to. No a to v tejto chvíli ideme povedať. Ja si myslím, že dostávame sa k tomu problému, že nie je autobazár ako autobazár. Zažili sme porevolučné turbulencie, myslím si, že zažili sme aj toto selektovanie vlny jednotlivých veľkých bazárov, veľkých predajcov, malé autobazáry. Čo si vybrať, hej? Že teraz nakúpim v malom autobazári alebo nakúpim vo veľkom. Ja si myslím, že už v tejto dobe ľudia majú možnosť minimálne cez internet si urobiť rešerš ako takých, pretože tých portálov myslím si, že je dosť, cez ktoré sú previazané väčšina profesionálnych bazárov, hej, kde fakt, a už si myslím, že je doba, kedy tí, ktorí to robia profesionálne a chcú to robiť profesionálne, nemôžu len kupovať a predávať autá, hej, už musia zákazníkom dávať benefity a keď to chcú robiť poctivo, musia si dávať pozor na svoju značku
lebo predávajú v prvom rade sami seba, hej? A potom samozrejme najlepšia akákoľvek investícia do reklamy je investícia. Ale najlepšia reklama, ja hovorím teda z mojich skúseností, je tzv. Reklama per huba. Pretože ja kúpim auto v bazári, som spokojný. Odporúčite. Tak samozrejme, že odporúčam. Mám problémy, tak samozrejme, že to skritizujem a samozrejme, že žiaľ Bohu, šírim tým pádom aj negatívnu reklamu. Myslím si, že kolega v tomto by nám vedel povedať. No, mne je sympatické to, že človek, ktorý je z autobazáru, ide upozorniť na veci, ktoré robia ľudia, ktorí v tom autobazáre v tých niektorých pracujú a kde môžu tieto komplikácie nastať, aj keď niekedy v tom naozaj môžu byť aj autobazáristi nevinne, pretože hovorí sa, že to auto je vždy mačka vo vreci. To auto vždy môže mať nejaké veci, keď sa berie zo zahraničia, že ani ten človek úprimnejší, ktorý to myslí voči klientovi, možno nevie, že to auto prosto, je to už jazdené auto, ktoré môže mať nejaké veci. Oni sú profesionáli, oni si musia vedieť poradiť. Poradia aj mne, verím. Určite. Akože niektorá si nevyberá len podľa farby, ale možno aj podľa bezpečnosti, že v tom aute vozí deti a podľa mnohých iných vecí. Samozrejme, zhodneme sa na tom, že vždy je dobré, ak je po ruke človek, ktorý tomu automobilu rozumie, ktorý vie nájsť prvé chyby, ktoré ja ako laik si naozaj nevšimnem. Poďme teda po poriadku. VIN číslo je prvá vec, ktorá mi povedia, to si určite skontroluj. No, v prvom rade, ak je niekto laik, tak tomu by som ja neodporúčoval ísť do autobazáru a kúpiť iba tak, že prídem a kúpim si auto. V každom prípade aj ten laik si vie zobrať alebo má vo svojom okruhu niekoho, kto sa do toho vyzná, alebo respektíve si zoberať nejakého automechanika, ktorý to auto prezrie. Alebo po prípade, ak nemá takého automechanika, tak to auto zobrať do nezávislého servisu a dať ho poriadne prehliadnúť. Samozrejme, taký laik nemá šancu napríklad postrehnúť auto po búračke, ktoré je veľmi šikovne urobené. Samozrejme, tam treba prekontrolovať to tmelenie tých jednotlivých dielov, originálne spoje, dať to auto samozrejme na rampu, prekontrolovať podvozok, výfuk, tlmiče a tak ďalej a tak ďalej. Je to tam oveľa viac vecí, ako by sme si mysleli a preto ja by som skôr odporúčil. Takže buď si zobrať odborníka, alebo zobrať to auto do nezávislého servisu. Keď je ten predajca skutočne seriózny, tak to poskytne. Samozrejme, že pošlem ti Janka s tebou, pôjdete do nezávislého servisu, on bude tam stáť, aby náhodou sa nemanipulovalo s tým autom. Prezriete si to, povedia na to názor aj v tom nezávislom servise a tak môže sa ten človek alebo ten kupujúci rozhodnúť, či do toho pôjde. Ak sa bavíme o VIN čísle alebo VIN kóde, tak ak ten, ktorý to vozidlo predal, či už cez bazár alebo cez inzerciu občiansku, príklad poviem, chodil do autorizovaného servisu, tak tá história vozidla sa dá nájsť, dá sa načítať. História napríklad môjho auta terajšieho má asi tak 100 strán. Nie v každom, teda, ale na druhej strane nie. Bavme sa, že sme na Slovensku. Pretože myslím si, že to je jedno, či je to autobazarista, alebo je to zmluvný, alebo ako autorizovaný predajca. Každý Slovák chce zľavu. Všetci chcú čo najlacnejšie. A čo v drvivej väčšine urobí väčšina majiteľov? Skončí mi záruka, a utekám ide s autom do neautorizovaného. Ku kamarátovi Ferovi, i keď nechcem dehonestovať neautorizované servisy, pretože mnohé sú na oveľa špičkovejšej úrovni, hej, že jednoducho to vybavenie tam je. V mnohých takýchto autoservisoch pracujú mechanici, alebo páni automechanici, nie len meniči náhradných dielov. Hej. A samozrejme je, a zákon povoluje teda, že keď mi skončí tá záruka, môžem to servisovať. Je na serióznosti, ak mám, ja sa držím vždy hesla, že ku každému autu mám svojho mechanika. A ten mechanik sa mi stará o to vozidlo a keď je poctivec, tak tú servisnú knižku samozrejme zapisuje, vypisuje, hej. Ale už som sa stretol aj s vozidlom, ktoré servisnú knižku nemalo, alebo bola
prázdna servisná knižka. Dajme slovo pánovi Kurucovi, ten k tomu má čo povedať. Ja by som k tomu ešte dodal jednu vec. Tam v podstate nie je až taký extra rozdiel, či to auto servisujem v autorizovanom alebo neautorizovanom, lebo dnes už aj veľa neautorizovaných servisov sú povedzme väčšie servisy, ktoré majú svoje databázy, dá sa tam autičko overiť. Podstatné je to, aby ten servis, do ktorého idem, mal oprávnenie vykonávať svoju činnosť, to znamená mal buď živnosť alebo teda SROčku, mal svoju pečiatku, mal svoju databázu zákazníkov, kde sa teda toto dá overiť. Hej, pán Páleš teda naražal, ak môžem, na to, že človek v dobe trvania záruky chodí teda do autorizovaného servisu a zrazu ide naozaj k tomu Ferkovi do garáže, ktorý ale nemá ani živnosť, on si to tam jednoducho zdvihne na zdvijaku, vypustí mu ten olej, vymení mu ho. Čiže tým pádom je auto nesledovateľné ďalej. Tak, ale má to za polovičnú cenu ako v autorizovanom servise. Čiže z tohto pohľadu bežného človeka super ušetril som. Ale z pohľadu následného predaja obrovská chyba, pretože týmto sa stáva história toho vozidla nedohľadateľnou a automaticky vzniká nejaké podozrenie na možnosť stočených kilometrov v budúcnosti, pretože jednoducho nebude vedieť preukázať, áno, toto auto navštevoval pravidelne servis, áno, mám to zdokladované. Povedali ste super vec, čiže ak chcem auto do budúcna, počítam, že ho možno budem predávať aj a myslieť aj na takéto veci. Na čo myslieť ďalej? Vy krásne hovoríte o takých veciach, ako sú servisné knižky, na ktorú mňa ako ženu by ste nalákali servisná knižka, ktorá má všetky pečiatky, potvrdenia, ale keďže vždy sú o krok vpred, už aj servisné knižky sa dokážu pekne sfalšovať. Áno, ja som zástanca všímania si detailov. To znamená, vieme určiť, či auto bolo búrané tým, že si ho premeráme lakom. Ale čo sa týka servisnej knižky, naozaj laik si ju prelistuje a nemusí nič zistiť. V prvom rade, čo je najdôležitejšie, si treba všimnúť úvod servisnej knižky. Hneď prvá strana. Musí tam byť originál nalepený štítok z výroby, kde bude výrobné teda VIN číslo toho vozidla, kde sa udáva po prípade stupeň výbavy, sú tam rôzne kódové označenia. Pod týmto štítkom alebo vedľa neho musí byť pečiatka autorizovaného predajcu. Musí to byť vždy autorizovaný dealer, nesmie to byť žiadny nejaký autobazár. Musí to byť jednoducho ten, ktorý to vozidlo predával ako nové, s dátumom, kedy to vozidlo ako nové bolo predané a teda odišlo zo salónu. Toto je bod číslo 1, ktorý častokrát falošné servisné knižky postrádajú, pretože takýto štítok sa vyrába jedine v dvoch origináloch, ktorý jeden sa nalepí do servisnej knižky a druhý sa lepí väčšinou do kufrovej časti vozidla niekde okolo rezervy. Takýto štítok vám nevytlačí nikto, dodatočne sú jedine dva originály na svete, ktoré sa takto lepia. Ďalej, čo sa týka servisnej knižky, naozaj rozhodujú častokrát detaily a to sú teda pečiatky a ich intenzita. Je logické, že keď nám auto chodilo do servisu povedzme od roku 2008 a máme záznamy od toho roku 2008, tak v tom 2008, povedzme 9. 10. budú tie pečiatky vyblednuté alebo budú teda menej trvácne ako z roku povedzme 2014 budú mať inú intenzitu. Takisto si treba všímať úplné drobnosti ako povedzme pero, ktorým bolo písané. Lebo je veľmi nepravdepodobné, že natrafíme na človeka, ktorý píše 5 rokov tým istým perom. Hej. Ešte povedzme ten podpis. No, keď bude všade rovnaký podpis, môžeme to nejakým spôsobom pochopiť, že ten mechanik tam teda pracuje dlhšie, alebo teda prijímací technik. Ale určite si treba dávať pozor, akým písmom je to, aká intenzita je pera. Takisto, keď vypíšeme v 2008 perom, tak samozrejme bude ten inkrust trošku blečí. Takže určite na toto sú veci, ktoré by si možno práve tá žena možno skôr vedela všimnúť. A detaily, ktoré by nám... Ale naozaj nenapadli. Namiesto atramentu. Tak. Dobre, takže dôležité veci dodáte, páni, nech sa páči, čo ešte? Ja by som ešte pridal takú vec, že treba si všímať to auto. Presne som sa nedávno stretol práve s tou kontrolou, tým snímačom toho laku. Či to auto teda bolo búrané, alebo nebolo búrané, respektíve či bolo striekané, nebolo. Hej. Napríklad mne opravovali dvere, pretože ma nabúrali a teda susedom mňa nechťa znacúval a mám tam toľko gitu, že to by bolo aj na 3 havarky. Ale jednoducho práve toto je to, že už, ja si myslím, že už aj tie firmy, ktoré pristupujú k tomu výkupu vozidiel, tak už pristupujú práve týmto spôsobom, hej. A ja osobne mám takú napríklad teóriu, že keď kúpiť, dajme tomu, pri rôznych importéroch a tak ďalej, pri rôznych značkách vznikajú, hej, majú svoje bazáry,
Takže myslím si, že tam si to oni obhospodarujú a svojím spôsobom si chránia značku. Vyníma aj teda vás, ktorí predávate všetky značky, hej, ako veľké bazáry, ale treba takzvané tie predvádzačky. To je napríklad zaujímavý druh auta, jazdenky, ale je tam jeden handicap. Že dajme tomu, máte na výber len nejaké konkrétne vozidlo. Že nie je to s tou výbavou, ktorú by ste chceli vy, je to možno výbava vyššia, možno výbava nižšia, hej? Ale ja osobne už keď by som išiel do takéhoto projektu, tak by som sa snažil tak, že vykúpiť vozidlo, staré dajme tomu, ak si ho nechcem nechať, a investovať do nového, alebo teda do takejto jazdenky, aby som z toho mal nejakú reciprocitu. Lebo aj štát sa o nás stará, a stará sa, že nám pripravuje ďalšie formy daní. Už jednu tu máme vlastne platnú od tohto roka a to je vlastne úprava zákona, kto môže, kto nemôže predávať auta a teda stočené kilometre, keď sa prejdeme k ďalšej téme. Hej, ale tiež ten zákon je postavený tým spôsobom, že riskujú právnické subjekty, teda veľkí predajcovia, fyzické subjekty ako malí podnikatelia a živnostníci, ale zákon už nehovorí o osobnom predaji. A tam je ďalší kameň úrazu. Dostaňme sa k tým, naviažme na stočené kilometre. Tak v prvom rade, odkedy vstúpila do platnosti tá nová novela od 1. marca, tak môžeme povedať, že ten obchod so stočenými vozidlami sa presunul do fyzickej sféry. Čiže poviem to tak, že v podstate na ulicu. Keďže keď chcete kúpiť auto a kúpite to, čo ja viem, a pôjdete na nejakú webovú stránku, nejakú inzerčnú webovú stránku a kúpite to od Janka Hraška z Dolnej Hornej, tak je tam obrovské riziko toho, že to auto je pretočené. Aj podľa štatistík je okolo 1,2 milióny auta jazdia na našich cestách, ktoré sú pretočené, alebo respektíve 40% vozidiel, ktoré sú pretočené. Žiaľ, ako vidíte, tie renomované autobazáry, v tých renomovaných dobrých autobazároch už skôr netrafíte na také auto, ktoré je pretočené, lebo človeka to postihuje pokutou od 5 až do 50 tisíc a tie skutočne poctiví predajcovia, ktorí sú, alebo sú takí, tak jednoducho tie vozidlá nepretáčajú, lebo to nepotrebujú a tým pádom sa to presunie absolútne, ako som povedal, do tej fyzickej sféry. Čiže ktorá nie je postihovaná. Ktorá nie je postihovaná, alebo respektíve postihovaná dosť slabo, alebo presne ako ste povedali. Ak môžem, ono to nie je len o tom, že autobazáre by stáčali kilometre, ono to je o tom, že aké auta vykupujú, alebo respektíve aké auta si postavia na tzv. Komisionálny predaj k sebe, čo znamená, že teda klientovi vystavujú auto vo svojich priestoroch. To je práve o tom, že ten autobazár si musí dôkladne preveriť vozidlo, ktoré buď chce vystaviť, alebo chce kúpiť. Z osobnej skúsenosti, pokiaľ mi na vozidle čokoľvek nesedí, alebo neviem zdokladovať tú servisnú históriu, jednoducho takéto vozidlo nekúpim, alebo ho nepríjmem ani do komisionálneho predaja. Čiže ono to vždy nemusí byť len o tom, že stočí to autobazár, ale naozaj bežný človek to stočí a chce to ľudovo povedané napchať do autobazáru, aby sa toho zbavil, tým pádom sa zbavuje akékoľvek zodpovednosti a už nech si to autobazár rieši po svojom. A už je to na vás. Problém je v tom, že napríklad keď idem kúpiť auto, tak vždy je lepšie kúpiť auto v takom autobazáre, ktoré auto vlastní a nie je to v komisionálnom predaji, lebo ak dôjde na reklamáciu, viete, tak bazár väčšinou už potom od toho dá ruky preč a potom musíte dopátrať sa k pôvodnému majiteľovi. Často sú tie autá písané na biele kone, na dôchodcov, ktorí nemajú peniaze, alebo dokonca na bezdomovcov. Takže na to si treba dávať pozor. My si osobne myslíme, že lepšie nakupovať takých autobazárov, ktoré tie autá vlastnia a nemajú. Dobre. A buďme ďalej konkrétni, pretože ja viem, že pán Kuruc má aj dobrý tip na tie stočené kilometre, ktoré sa hovorí, že ani odborník nevie niekedy posúdiť, ale aj tam robia tí podvodníci chyby, že stočené kilometre sú na viacerých jednotkách a niekedy na to zabúdajú. Áno, ono v podstate záleží veľa od toho, aký softvér
daný podvodník vlastní. Pretože čím lepší software, tým samozrejme je drahší a nie všetci sú ochotní investovať do takýchto drahých softverov, pretože samozrejme pokiaľ má niekto drahý software na stačanie kilometrov, tak od toho sa odvíja potom aj cena toho samotného úkonu, toho stočenia. Hej. Čiže aj bežný človek, keď príde a povie mi stoč mi kilometre, alebo povie niekomu teda respektíve stoč mi kilometre a on mu povie, že OK, že za 60 eur ti to spravím. Ale keď mu povie, že spravím ti to za 150 eur, tak tiež si rozmýšľa, no 150 eur za to nedám. Tým pádom mu to spraví softverom, ktorý už nie je tak sofistikovaný a povedzme stočí len tú hlavnú riadiacu jednotku vozidla, ale ono tie kilometre sa zaznamenávajú vo viacerých riadiacich jednotkách. Napríklad mali sme nedávno prípad, kedy sme mali vozidlo, ktoré bolo kedysi dovezené zo zahraničia, malo krásnu históriu servisnú, naozaj vypečiatkovanú, všetko sedelo, na kontrol originality všetko sedelo. A zrazu nám tam vyhodilo kontrolku motora, diagnostika ukázala chybný EGR ventil a keď sme sa napojili do tohto EGR ventilu, zrazu sme vyčítali stav kilometrov zhruba o 120 000 viac, než bol na tachometri. Čiže aj takýmto spôsobom sa dá na to prísť. Tak. Super vec. No a samozrejme ďalšia z vecí, ktorá je, kde si to človek môže jednoducho skontrolovať v prípade takejto jazdenky, už keď má teda EŠPZ-ku, alebo teda evidenčné číslo toho vozidla. Úplne jednoducho, pretože tým, že vozidlá prechádzajú stanicou technickej kontroly a nie len teda tými kamerami, ktoré boli ako humbukom, hej, keď sa museli zaviesť na tie jednotlivé pásy alebo tie kontrolné body, ale technik, ktorý vám robí túto technickú kontrolu, vám automaticky zapisuje kilometre. A už to nie je o tom, že Laco, nadiktuj mi, koľko je tam kilometrov, ale vážne musí zapísať stav. A vy, keď to vozidlo, keď berieme, že je to vozidlo staršie ako 4 roky, že kupujete, ja neviem, nejakú 6-8 ročnú bazárovku, tak už podľa značky už viete na internete jednoducho vyhľadať, alebo v telefónnej aplikácii STK alebo emisná kontrola a presne si vy viete zistiť históriu tých kilometrov a už sa stali aj prípady, že presne takíto naivní, ktorí si mysleli, že teda stočia kilometre a zrazu ani nepotreboval k tomu servis a softverovú techniku, ale na internete mu vybehlo, že aha, minulý rok bola STKčka pri príklad poviem 180 000 a zrazu pri predaji to auto má 80 000. No, mne sa stalo, som kupovala, kilometre boli iné, ale pán z Autobazáru, pozdravujeme do Nitry, nechal originál, servisnú knižku, predpokladám, že bola originál, hoci som si nevšimla tam na úvod tie veci, kde malo to auto 40 000 viac. Tak to som ešte dobre dopadla, že len 40 000 kilometrov. Máme ale nie už veľa času. Dostaňme sa ešte k tomu, veľa ľudí premýšľa a sú aj tzv. Dovozy zo zahraničia. Kedysi bolo veľmi ospevované Nemecko, ktoré je zárukou. Posledné štatistiky uvádzajú, že až tretina jazdených aut, opravte ma, možno ešte viac, má stočené kilometre. A pán Kuruc, opäť vy ste povedali, nechcem preferovať krajiny. Samozrejme aj z Talianska môže byť dobrá jazdenka, keď mám šťastie. Osobne som mala takú. Ale sú teraz možno predsa len nejaké trendy, že kde tie auta by relatívne mohli byť bezpečnejšie? No, v podstate, keď zoberiem uplynulých, povedzme, 3, 4, 5 rokov, tak špecializujeme sa, alebo teda odporúčam určite Belgicko, Holandsko, pretože v Nemecku nám zachvátili všetky autobazáre kadejakí tureckí priekupníci a teda obdobné typy ľudí, ktorí jednoducho tú úroveň tých jazdených vozidiel naozaj značným spôsobom posunuli smerom nadol. Takže tie nemecké vozidlá už nie sú zďaleka to, čo kedysi bývali. A čo na také veci, že nechám si doviezť auto? Veľa vecí, veľa teda inzerátov ponúka takúto možnosť. Vyberte si, dovezieme vám ho. Veriť tomu, dôverovať, alebo je to ten najväčší výkričník? Osobne, ja by som išiel treba s nejakým profesionálom, ktorý toto ponúka, ktorý toto certifikuje. Sú portály, sú aj firmy na Slovensku a dokonca však aj váš Autobazár v konečnom dôsledku teda robí individuálny dovoz, máte možnosť si vybrať. Ja osobne som zástanca, nie že by som bol konzervatívny, ale ako internetový predaj. Predajca dá fotky, poctivý predajca ukáže aj detaily, škrabance a tak ďalej. Nepoctivý predajca dá iba tie najkrajšie fotky, tak by som to nazval, hej? Ale ja si to auto potrebujem omakať, osahať, očúchať, hej, či je voňavé a tak ďalej, že jednoducho, ak by som išiel do tohto, tak
jedine s takýmto človekom ako profesionálom von, len si treba uvedomiť jednu vec, že sú to zvýšené náklady, samozrejme kaučko, prihlásenie, hej, sú to zvýšené náklady oproti príklad poviem cene, za ktorú to môžem kúpiť tu v autobazári, tu už je to prihlásené na slovenských značkách. A ďalšia vec, ktorá nás možno čaká od 1. februára, a to už je teda ďalšia forma dane z dielne ministerstva financií a to je vlastne poplatok, registračný poplatok sa tomu oficiálne hovorí a že teda nie len pri prihlásení nového vozidla alebo jazdenky dovezenej, ale už nás to čaká aj pri prepise a pri kúpe a predaji jazdeného auta na Slovensku. Ja by som, ak môžem ešte k tomu dodal, ono veľmi podstatné je, čo sa týka individuálneho dovozu. Či si idem teda pre vozidlo sám, alebo idem si s niekým, alebo teda to zadám firme, ktorá dovezie vozidlo povedzme zo svojich zdrojov, nevyhľadáva ho na klasických internetových stránkach. Ten zásadný rozdiel je v tom, že idete do zahraničia, do nejakého autobazáru, kúpite si vozidlo a väčšinou teda nepísané pravidlo, prejdete hranice, skončila vám akákoľvek záruka. Naozaj sme riešili viacej reklamácií, ktoré jednoducho nedopadli dobre, teda nie z našej strany, ale poznám to z rozprávania klientov, ktorí naozaj teda neboli ochotní zaplatiť nejakú províziu autobazáru a išli si teda sami alebo s niekým pre to dotyčné auto. My napríklad, alebo ja by som odporúčal určite, pokiaľ sa človek obráti na niekoho, k tomuto auto dovezie, aby si ho dovezol z vlastných zdrojov, aby ho nevyhľadával nikde na internete a čo je podstatné, do zmluvy napísať. Garantujem kilometre a takisto poskytujem záruku na technický stav, ktorá je u nás zo zákona na každé jazdené vozidlo. Tým pádom klient kupuje vozidlo tu na Slovensku od slovenskej firmy, nie od zahraničnej. Tým pádom má všetky možné garancie, ktoré potrebuje na to vozidlo a môže akýmskoľvek spôsobom potom reklamovať auto, keby sa náhodou niečo stalo. Super, ďalšia dobrá rada. Máme posledné 2 minúty, tak už asi nechám taký záverečný sumár k tým reklamáciám, sa dostali. Vy ich riešite ako združenie, ktoré chráni vlastníkov aut. Dá sa povedať dennodenne. Máme šancu uspieť pri reklamáciách? Neviem, či na záver budeme pozitívni. O to záleží kde. Ak to auto bolo, ako som spomínal na začiatku, kúpené v serióznom autobazáre, kde to bolo dobre zmluvne podchytené, že napríklad ak vyjde najavo, že auto bolo stočené, alebo pochádza z trestnej činnosti a mu vrátia peniaze zákazníkovi, kupujúcemu, tak áno. Samozrejme, ako som spomínal, treba si dávať pozor aj na dovezené autá, lebo tie autá sa stáčajú v zahraničí a už prídu stočené na Slovensko. Čiže prvý zápis už je stočený. Takže tieto veci si treba všetko ošetriť a na našej stránke je voľne stiahnuteľná príručka, ktorá ukáže, k čomu sa tak najviac vystrihať pri kúpe jazdenky. Čiže Dobre, aj toto je možnosť. Ďalšie sme poskytli v dnešnej relácii. Poslednú, asi jednu vetu len stívame. Úplný základ. Každý, kto nájde seriózneho predajcu, tento seriózny predajca nemá problému napísať do zmluvy klauzulu: garantujem najazdené kilometre, pokiaľ zistíte, že sú stočené, kedykoľvek sa vám vrátia peniaze. Ak vám predajca dá túto klauzulu do zmluvy, myslím si, že sa mu dá dôverovať. Pán Paleš, 20 sekúnd. Ja si myslím osobne, nájdite si veľa času predtým, než začnete realizovať predaj. Veľmi si to premyslíte a poradte sa. Ďakujem srdečne a verím, že aj touto polhodinou sme možno niekoľko základných užitočných rád dali. Ďakujem páni, že ste prijali pozvanie. No a samozrejme dúfam a verím, že vám sa podarí tie tzv. Jazdenky, ak teda máte na ne záľusk, získať také, aby vám slúžili dlhé roky. Všetko dobré prajeme z televízie Bratislava. Dovidenia.